Drahí reholní spolubratia, drahí otcovia protoprezbiteri, duchovní otcovia, otcovia diakoni, milé sestričky, bratia a sestry, milí mladí priatelia, jednoduchá skúsenosť pred liturgiou. Keď som stál pred zatvorenými dverami, nevidel som vás. Ba ani som nevedel, ako sa ozýva spev v tomto priestore. Dvere či brána totiž človeku bránia v tom, aby vstúpil do nového priestoru. Ale otvorením brány do chrámu zrazu sa predo mnou rozvidnelo. Ožiaril ma jas cerkvi, počul som vaše hlasy a potešil som sa vašej prítomnosti. To, čo je platné o tej fyzickej bráne, že ona je prekážkou, ktorá zabraňuje kdesi vstúpiť, je platné aj o duchovnej bráne. A preto svätý otec František sa rozhodol otvoriť túto duchovnú bránu milosrdenstva, aby sme my, žijúci vo svete, kde si von, kde sme stíhaní mnohými nepriateľstvami, napätiami, rizikami a ťažkosťami, si otvorením tejto brány mohli uvedomiť, že svet môže vyzerať aj ináč. Môže byť plný pochopenia, plný milosrdenstva a plný lásky. Len je treba vedieť vstupovať do tohoto priestoru lásky. A možno, že zaujímavým je aj tento deň, ktorý bol ustanovený pre otvorenie brány milosrdenstva, ktorú svätý otec František otvoril do obeda v Ríme. Tento deň oficiálne bol skončený druhý vatikánsky koncil. A pre nás vo východnej cirkvi ešte viac zvýrazňuje slova, ktoré často sa modlí kňaz či reholná osoba, keď berie časoslov do rúk a modlí sa v stichyri: Bohorodička, ty si brána, cez ktorú Boh prišiel k nám. Čím chce naznačiť, že sviatok nepoškvrneného počiatia je príliš krásnym a symbolickým sviatkom, aby nám poukázal, že Božie milosrdenstvo prišlo tou prvotnou bránou, ktorou bola Mária, cez ktorú sa on narodil, aby vykúpil tento svet a tak prejavil ľuďom mnohé milosrdenstvo. Lež Mária je nielen tou bránou, cez ktorú Boh vstúpil na túto zem, keď sa narodil v judskom Betleheme. Je zároveň bránou, cez ktorú človek môže ľahšie vstúpiť k Bohu a ponoriť sa do jeho milosrdenstva. Preto je dôležité dnešný deň, sviatok nepoškvrneného počatia, kedy sa otvára brána mimoriadneho roku milosrdenstva, zúžitkovať k hĺbšiemu uvedomeniu si toho, že Boh pred nami otvára nové priestory. Priestory, ktoré vo svete tak dobre nevnímame, pre nepriateľstva, tragédie, teroristické činy a mnohé, mnohé napätia. Otvára pred nami duchovné priestory, v ktorých máme pociťovať Boha v jeho milosrdnej láske, ale zároveň pozýva aj nás ľudí k tomu, aby sme túto milosrdnú lásku prejavovali aj my, tak ako ju prejavovala Mária. A ako ju ona prejavovala? Prejavovala ju predovšetkým vo svojej rodine, medzi svojimi najbližšími. Svätá rodina jej prítomnosťou pociťovala jej milosrdnú lásku na každom kroku. Táto milosrdná láska Márie bola opatrná, keď išlo o dieťa, ktoré chcel zmarniť Herodes. Táto milosrdná láska Márie bola starostlivá,
keď išlo o to postarať sa o toto dieťa v nazareckom domčeku. Táto milosrdná láska Márie naozaj oživovala rodinu, ktorú je aj dnes treba oživovať milosrdnou láskou. A tak pozvanie do roku milosrdenstva platí pre všetkých, ktorí žijú v rodinách, aby si túto lásku predovšetkým vedeli znovu prejavovať manželia vzájomne medzi sebou. Aby si túto lásku vedeli prejavovať rodičia a deti voči rodičom. Lebo žiaľ, je treba povedať, že táto milosrdná láska sa dnes stráca i na tej najzákladnejšej úrovni, ktorou je rodina. A Mária je toho príkladom, ako sa je treba o túto milosrdnú lásku starať, keď ide o ochranu dieťaťa, keď ide o šťastie rodiny. Preto, bratia a sestry, otvorením tejto brány milosrdenstva, prvej na našom teritóriu Košickej eparchie, sa má rodič, manžel, manželka, zamýšľať nad tým, akým spôsobom ja prežijem tento rok milosrdenstva tak, aby v mojej rodine bolo cítiť viac lásky, odpúšťania, empatie a milosrdenstva. A potom, ak sa zvládne táto sféra, je ľahké vystúpiť do sveta, v ktorom si všimneme aj potreby iných, ako si všimala Mária. Vidieť to napríklad v Káne Galilejskej. Ona, ktorej nič do toho nebolo, ako sa majú, správajú svadobníci, ako sa postarali o hostinu. Vo svojej láske k blížnym pripomenie Ježišovi nemajú vina. Veľmi milosrdne pozerá na tých, ktorí sa ocitli v núdzi a zostali by v hanbe, keby nie jej príhovoru. Toto sa očakáva aj od nás, kresťanov. Všímať si aj potreby iných, mimo svojej rodiny a tam, kde môžeme zasiahnuť a vstúpiť nejakým spôsobom, treba milosrdným okom pozrieť na tých ľudí, ktorým možno naše slovko, možno naša drobná pomoc alebo pripomenutie urobí veľkú službu. Rok milosrdenstva, ktorý práve začíname, je výzvou pre nás všetkých. A to výzvou k modlitbe za tých, ktorým azda fyzicky nemôžeme pomôcť. Toto robí aj Mária. Vtedy, keď Kristus odišiel do neba, zúčastňuje sa v prvotnom spoločenstve cirkvi modliať sa s ľuďmi, prvými kresťanmi. A keď ju Kristus berie do neba, znovu všímajúc si potreby ľudí a zjavujúc sa na rozličných miestach, napomína a pomáha. Toto môže každý. Keď už fyzicky nevládze čím si pomôcť inému, môže prísť do chrámu a modliť sa za neho, obetovať za ňo svetú liturgiu, dať svoj čas Bohu, aby Boh bol milosrdný voči tomu, koho chceme svojim milosrdenstvom navštíviť. Začíname rok milosrdenstva. Rok, v ktorom Kristus chce prejaviť svoju milosrdnú lásku voči nám všetkým tým, že nás povzýva k milosrdenstvu, ktoré aj my máme prejavovať voči blížnym. Ešte tu nie je banner s symbolom roku milosrdenstva. Ale na ňom zbadáte dobrého pastiera, ktorý má na ramenách nie ovečku, ale človeka, ktorého nesie. Ten Kristus, ktorý nesie tohoto človeka, má na rukách a nohách rany. Rany po klincoch, ktoré prijal z lásky k nám na kríži. Je to teda ten vzkriesený Kristus, ktorý prišiel ku svojim apoštolom a zvestoval im odpustenie, hovoriac, komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Kristus nesie na ramenách nie ovečku na tomto symbole roka milosrdenstva, ale človeka. A zároveň
to vyzerá ako omofor, ktorý nesie na sebe biskup, teda to, čo tu mám z vrchu položené na ramenách. Lebo aj to je symbolom, že biskup sa má stávať dobrým pastierom, ktorý berie na ramena ovečku. Ovečku teda v podobe bolesti človeka, ktorému chce pomáhať. Ale to nie len biskup je k tomu pozývaný. Pozývaný k tomu je každý z nás, kto pochopil, že bolesti sveta sa nedajú liečiť nenávisťou, vojnami a zabíjaním, ale dajú sa liečiť len vtedy, keď človek vstúpi do Božej lásky a v tejto láske príjme do svojho srdca spôsoby, ktorými Boh je príznačný, keď odpúšťa a milosrdne sa skláňa k človeku. A všetkým nám príkladom toho je Mária. Mária, ktorú si Boh vyvolil k tomu, aby sa stala bránou, cez ktorú Boh zostúpil na túto zem. A prečo je tomu tak, hovorí o tom istichira dnešného sviatku, v ktorej hovorí a modliaca kňaz či reholná osoba spomína na Boha, ktorý z nepoškvrnenej ešte zeme hriechom tvorí Adama. Tá zem nepoškvrnená hriechom pred ešte stvorením človeka bola nepoškvrnená. A tak Boh z nej vytvoril Adama, ktorý ale upadol do hriechu. A preto je dôležité, aby vytvoril nového Adama. Z novo nepoškvrnenej zeme, ktorou sa stáva Mária. Nepoškvrnene počatá a prežívajúca svoj život. Lebo milosrdenstvo sa dá prejavovať len s čistým úmyslom a s čistým srdcom. Nejestvuje milosrdenstva tam, kde sú nekalé úmysly a zlé a nečisté srdce. Preto je dôležité práve tento rok milosrdenstva využiť k mnohým púťam tu cez túto bránu jubilejného roku, aby vykonajúci tú svetú spoveď, súctu na svetom príjmaní, získavali sme nielen odpustenie hriechov, ale aj odpustky, ktoré sú zviazané s týmto rokom milosrdenstva. Boh nám chce odpúšťať. Je len dôležité, aby sme my vedeli a chceli toto odpustenie aplikovať na seba samých. Istý kráľ hovorí svojmu duchovnému radcovi, ako je to možné, že človek, ktorý spácha len jeden jediný neodutovaný hriech, nespada do Božieho milosrdenstva a bude zatratený. A ľudia, ktorí spáchajú množstvo hriechov, pokáním si zadovažia večný život. A vtedy mu duchovný radca povedal takto. Pozri sa, mám tu len jeden maličký kamienok. Keď ho hodím do vody, čo sa stane? No jednoducho padne na dno, pretože tento kamienok je zemskou gravitáciou ťahaný dole, k zemskému stredu. Ale keby som zobral 100 a väčších kameňov a naložil ich do lodičky, čo sa s nimi stane? No zostanú na povrchu, budú plavať. Tak je to s Božím milosrdenstvom. Je to tá lodička, ktorá pojme človeka aj s jeho hriešnosťou a nedovolí mu padnúť na dno. Lebo Božie milosrdenstvo je silnejšie ako zemská gravitácia, ako hriech človeka, ktorý je ťažký, ale keď je odutovaný, Boh vo svojom milosrdenstve nedá zahynúť človeku. A tak, bratia a sestry, teraz, keď sa chystáme prežívať tento rok milosrdenstva, ktorému sme bránu otvorili v tejto bazilike, povedzme si už teraz v duchu, čím chceme ho zvýrazniť vo svojej rodine, kde sa má predovšetkým začať s tou milosrdnou láskou, ktorú si prejavujú manželia navzájom.
a rodičia voči deťom. Ako ho chceme prežiť vo svojich farnostiach alebo na pracoviskách vo vzťahu azda k tým ľuďom, ktorí nám tak znepríjemňovali život? Či chceme pomáhať aj tým, ktorým fyzicky nevieme pomôcť, aspoň modlitbou a úprimným pôstom za nich? Rok milosrdenstva je príležitosťou pre každého z nás. Otvorili sme ho tu v tejto bazilike. Brána je teda otvorená a je závislé od nás, či budeme nasledovať tohoto dobrého pastiera Krista. Istý človek bol zvedavý, prečo Ježiš hovorí, ja som brána k ovciam, aby ste mohli vchádzať i vychádzať. Ako je to vlastne s tou bránou? A tak šiel na bačovňu, šiel, aby si dal vysvetliť od baču, že jak on vlastne sa voči ovečkám správa. A bača mu vysvetlil, keď je noc, pozri sa, tu je košiar, a ja tieto ovečky vovádzam cez túto bránu do košiara, aby boli chránené pred onkajším svetom. A ovečky šli za ním. Keď on zastal bráne, ovečky zastali tiež. Keď vstúpil do ohrady, ovečky šli za ním a vtedy sa opýtal, no ale dobre, ale ty ten vstup nemáš ničím chránený. Tie ovečky sa ti nerozutiekajú? Nie. Keď už sú všetky ovečky v košiari, ja beriem na seba hrubý plášť a ľahnem si do tejto brány sám. A žiadna ovečka ma nepošliape. Žiadna ovečka cez mňa neprejde. Zostáva v košiari. Na svojho pastiera nevkročí. A vtedy som pochopil, prečo Ježiš povedal, ja som brána. On je ten, ktorý nás vovádza do večného ovčinca. Žiadna solidná ovečka, veriaci človek, nepošliape Krista svojim životom a hriešnosťou. Ale pripodobňujúc sa jeho milosrdenstvu, snaží sa zostať v tom košiari plnom Božej lásky a jeho milosrdenstva. Všetkých nás svätý otec František pozýva prežívať ten rok milosrdenstva nielen ako rok, v ktorom si spomenieme na to, že Boh je k nám milosrdný, ale ako rok, v ktorom my svoje milosrdenstvo prejavíme iným. Preto do hesla toho roku dáva nie milosrdný otec, lež milosrdný s mekým i ako otec. My máme byť tak milosrdní, ako je k nám milostivý náš nebeský Otec. A ja chcem prosiť Máriu, našu nebeskú matku, aby sme si uvedomili viac túto výzvu a pozvanie svätého Otca k prejavovaniu si milosrdnej lásky v rodinách, v spoločenstvách, na pracoviskách, vo farnostiach a v cirkvi. Takýmto spôsobom, akým vládzeme. Aby svet, v ktorom sa cítime byť ohrozený, sa našou milosrdnou láskou aj na príhovor našej nebeskej matky, bránou, cez ktorú Boh k nám zostúpil, aby sa tento jubilejný rok stal začiatkom nového života v našich rodinách i vo svete.